Skoro by sa na pohľadnom zboru podarilo zbytelný deň rozkazovačom. Neomysliteľnými boli Jan Papečka, Jož Blech, ak sú tu medzi nami, tak i srdečne mi tam. Zabliskajte. Avšak predstavia sa nám súčasný rozkazovačky pokorného súboru Hrinevča. No a po nich si pripomenieme ďalšiu záležitosť ďalších tanec, ktorý sa nazýva Huta. Spomíname ho nie náhodou. Ďaká tomu tancu sa v roku 1973 pokorný súbor Hrinevča prvýkrát tak celoštátne zviditeľnil a postúpil aj v rámci toho hodnotenia v rámci kategórie z kategórie C do kategórie B a dokonca ešte aj v rámci solo, respektíve párových tancov získal ďalšie ocenie. Takže najskôr rozkazovačky z Hrinevča a potom slávny tanec Huta.